Dobrý deň, milí diváci. Dovoľte, aby som vás opäť po týždni privítal pri sledovaní 5. epizódy našej relácie Duša v rovnováhe, v ktorej nám na naše otázky odpovedá terapeutka Dominika Nociarová. Dnes tu máme celkom takú aktuálnu tému, a to je digitálne prostredie a psychika. Teda ako to digitálne prostredie, čiže sociálne siete, celkovo technológie ovplyvňujú náš psychický stav, teda najmä mladých. Erik, aká je k tejto téme tvoja prvá otázka? Ako ovplyvňujú sociálne siete našu sebahodnotu? Terapeutka odpovedá. Sociálne siete vytvárajú ilúziu dokonalého života. Neustále porovnávanie sa s upravenými výsekmi reality druhých môže spôsobiť pocity nedostatočnosti, závisti či zníženú sebaúctu. Zvlášť mladí ľudia môžu nadobudnúť dojem, že nie sú dosť krásny, úspešný, zaujímavý. Je dôležité si pripomínať, že to, čo vidíme online, nie je úplný obraz skutočnosti. Môže byť závislosť od internetu alebo mobilu duševnou poruchou? Áno, závislosť od digitálnych technológií môže prerásť do problematického správania, ktoré narúša vzťahy, spánok, pracovný výkon či psychickú pohodu. Rovnako ako pri iných formách závislosti je tu prítomný únik od reality, neschopnosť prestať a dopad na každodenný život. Odborná pomoc môže pomôcť získať späť rovnováhu. Ako si nastaviť zdravý digitálny detox? Začína to malými krokmi. Vypnutie notifikácií, vyhradený čas offline, napríklad večer, pravidelné prestávky od obrazoviek. Pomáha tiež vedomé rozhodnutie, napríklad deň bez sociálnych sietí či tichý víkend. Namiesto automatického scrollovania môžeme vybrať inú formu oddychu. Pohyb, knihu, rozhovor alebo tvorivú činnosť. Prečo sa tak porovnávame s ostatnými na internete, aj keď vieme, že to nie je realita? Porovnávanie je prirodzené, je súčasťou nášho vývinu a identity. No ak nemáme pevnú vnútornú oporu, môžeme ľahko uveriť, že hodnota druhých je väčšia než tá naša. Na sociálnych sieťach sa ukazuje len to najlepšie a my si to často podvedome dávame do kontrastu so svojimi každodennými starosťami. Kľúčom je vrátiť sa k vlastnému príbehu a hodnotám. Ak si myslíte, že táto epizóda bola niečím zaujímavá alebo ste sa napríklad niečo nové dozvedeli, nezabudnite nám dať odber. Veľmi nám to pomôže.